Na Slovensku je 758 osád rómskych. To je enormné číslo, ktoré tu je. Každá osada má 80% žijúcich Rómov, ktorí chcú pracovať, chcú lepšie žiť. Vedia, hej, proste len nemajú páky, akým spôsobom sa dostať. Hej, vieme, aká je ťažká doba, ako sa ťažko žije aj ostatným ľuďom, lebo nie je ľúto, proste ja neriešim problém, keď prídem na samosprávu, neriešim len rómsky problém. Ja aj starostom hovorím, vy, keď idete robiť bývanie, nerobte bývanie len pre Rómov, lebo tá rómska karta je pre nás veľmi nebezpečná. Rozumiete? Lebo hovorí sa, že financie idú pre Rómov, teraz sa dotknem aj, nevidím tu pána z eurofondov, že teda išlo strašne veľa peňazí, sa vyčíta, že išlo strašne veľa financií k Rómom, smerom k Rómom, ale v skutočnosti to nie je absolútne žiadna pravda. A my si nezatvárajme pre týmto akože oči, pretože pravda je kdesi úplne inde. To znamená, tie peniaze sa strácajú už po ceste z Bruselu do Bratislavy. Hej. To znamená, ide teraz o to, že čo nastane, keď my necháme túto veľkú korupciu takýmto spôsobom ísť. Ten sociálny tlak v tých osadách je obrovský. My si nemôžeme pred ním zatvoriť oči. Rozumiete, ešte raz opakujem, čo som hovorila, že ja nesmierne obdivujem tých mojich starostov, ja ich tak volám, a primátorov, lebo oni si zaslúžia obrovskú medailu za toto, že na tej lokálnej úrovni sa snažia nejakým spôsobom to sociálne napätie proste udržať. Hej? A ide teraz o to, že práve preto je tu veľmi, veľmi potrebné, aby sme aj my z našej pozície začali sa na tieto problémy pozerať úplne ináč. Odmietame využívanie tzv. Rómskej karty, to znamená prejavy našich politikov v Bruseli, že Rómovia sú veľmi zlí a že súhrne potrebujeme peniaze, lebo jedine my to vieme riešiť, pretože tie peniaze končia v ich vreckách. Obdivujem Jožka Zaďka pre toto, že to nazval pravým menom. Pretože nakoniec to ubliží nám ľuďom, všetkým ostatným. Keď to tak sa bude takto, keď to pôjde ďalej. My sme navrhli proste v našom projekte, ktoré voláme spolunažívanie a spoluobčianstvo. Jednoducho títo ľudia sú občania danej krajiny. A treba sa na to aj tak pozerať. Samozrejme, my aj Rómov vychovávame k tomu, aby patrične si uvedomovali aj zodpovednosť za to, že sú občanmi danej republiky. Hej.